Každú našu cerku môž prepoznať po vonkašnom patrunku, ale i po ikonoch, ktoré sa nachádza na nukašných múroch i na ikonostasu. Pravda, že ikonostas i ikony to identitet postal našej cerkvi, vostočnej cerkvi, alebo vizantijskej cerkvi. I potom še i rozpoznavo drugih cerkoch, ktorí več nime nie je vizantijského stilu. U nas nedopuštene več nime, že bola kip, to je figura, djem ikonostas, ikona. U cerkvi boli baš veliki borbi u jednom momentu, i to pod upljivom starog zavitu, a išće najbaže islama, ktorí pokus prihodzali i utoril, že to u stvari mi obožujeme. To je, že davame mjesto Boga, mjesto Boga klanjame še ikonom. Budu veliki, veliki vojni, storoki, tako volane, ikonoborstvo. Keć je jednostavno došlo do toho, že ikonu še počituje, a nje obožuje. Počituje še toto, co na njih namaljovane. I preto za nas bar zbitne mazi ikonostazi ikoni, preto že nam pomahaju to ti ikoni, že bi izme še uhljibeli do toho, co oni predstavljaju. Preto mame u každej cerkvi Isusa, Bogorodicu, svijatih, mame 12 apostolov, mame 12 velikih šveta, mame prorokoh, mame u malim, tak povez, zbite šitsko, da su najvažnijše za našu viru. To nije njem stvar, že da kedi nije razumeli ljude, nije znali čitati, za bod se znam. To veljo vjeci, to ikonostas, ono stvarnost, jak bi bilo oko Bože, ktore na nas patri. I pravi ikoni, u stvari še nije maljuje, še pišu, imaju svoju normu. To tako je, kad bi še pisalo Svete pismo, tako pisane ikone. I oni imaju až i perspektivu obracenu, tako volano. Nije zužuju še odomnje ku ikonom, ali iz ikonoh še jednostavno širi perspektiva, bo ikona patri nam je. Ikona je to ta, ktora predstavlja Boga, ktora predstavlja sve toho, i ucahujeme do tej realnosti. Možda je človek to njema toto rozdomovanje, a njema toto čustvo, kad stanje pred ikonu. Zdjecom, kad sam tolkoval razliku medzi ikonu i ikonostasom, i već njime kapljicu Sikstinsku u Italiji i u Rime, to tak, že kad pojece do Sikstinske kapljice, njemace dihanja, njemace slova. A kad stanje se pred ikonostas, prizivam spontano modiče. I to prave uloha ikonostasa. Okrem ikonoh, ktorí še nachodza na múroch i ikonostasu, i ktorí virni vidza, keď prisustvujú na bohoslúženioch, u oltáre še tiež tak nachodza odredzené ikony. U našej katedrálnej cerkvi, u ruským keresture, časť tých ikonoch da skeľo decinii bola skryta od očoh javnosti. Bola skryta pre vlahu, keď môžeme tak povesť. Príčina bola vlaha, ktorá še zvijala bardzo vysoko i ikony boli položeni pre svoju pričinu, 12 apostolov, pretože oltar, to u stvari trapeza alebo stol, na ktorým še odbúva bezkrevná žertva, u stvari pre Sveta Eucharistia. I vše je tot stol, tot, ktorý zbiera celú zajednicu, i to u stvari tajna večera, ktorá še ponavia na každej služi Božej. Na tajnej večeri boli apostoli. I u veľkých cerkvách to tie apostoli u stvarnosti idú ku Isusovi, primajú svetú príčasť. My máme statičný ikony, ktorí stoja, ktorí naže budú prilípení na mur, a potom mure še zbierala vlaha, i že by to tú vlahu dajak toto osypovanie eliminerali, vecka ruceli malter, barz mocný, ktorý išče vyššie zvinul vlahu. I vecka bola jedna taká moda u jednom čaši u cerkvi, že še to zakrivalo, že by še nevidzelo. Takže nažaj, že po tých ikonoch vecka i nabili hvozdy, i položili štafli, i jednostavno zakrili so zlesom nitom, i to vecka také bolo zakryte. Keď sme menjali podlohu, tu boli chovania i prechovania vladíkoch do krypty, vecka sme varali, ajde, i toto znijeme, keď sme znali, vecka sme videli to tí ikony, ktorí boli najse barz prepadnutí, na šťastie, že to še všetko obnovelo u Beogradu, u Centrálnym institútu za konzervaciu, i oni zablísli jak noví. Obyčaj u cerkvoch, že by tota apsida bola zapojnieta s nejakým hlbokým zmistom,
pretože tu sviata je svetých, tak povedz, tuto tá sviata, sviata trapeza i tu še odbúva toto najbitnejšie, co je u cerkvi, ľudia še modlia, ale tu še odbúva služba Božia práva. I preto vecka motivy baš práve nebesný, abo často u tých starých cerkvoch u štret tej apsidy bola Maria sama, co nikda u našej u našem obriadu nie sama, vše je s Isusom, vše je Bohorodica. Maria, jak to tá, ktorá modní, u stvarnosti predstavia cerku. Cerkva, ktorá modní, bo Maria u stvari je cerkva. My isto rozdomujeme, že by sme toto ikonu zamenili zas jednu druhú, ktorá by mala hlipšie, tako, nie hlipšie, ale bola bažne prispodobená k tomu stilu, ktorý stil tu, a to barokný, тот стил вообще не идзе к тому амбиенту, и увидиме же, як змегодны тото исто притвори. Же би тот амбиент наисти был мнением глибоко религиозно, але и глибоко повязаны за сталу церкву и за сталым стилом, ктора тот церква ма и у каждом куцику своим. Ikony 12 apostoloh teraz za rameni ošviceni su s okremnim bilim švetlom i nahodaše u čolnej časti oltara s dvoh bokoh vladičeskog krstelja.